Je to ďalší diel série Turecký zjetín, som v kapitole Rodina. Môj vnuk je veľmi pekný. Vnuk je Torun, môj vnuk Torunum. Torunum. Çok güzel. Güzel. Anneannem gözlük takar. Tvoja stará mama, pretože stará mama je anneanne, to N určuje tvoja stará mama, nosí sukňu. Nie sukňu, ale okuliare. Sukňa je etek. Sme ženatí, alebo sme vzatí a šťastní. Biz. Evliyiz. Ve. Mutluyuz. Torunum çok güzel. Môj vnuk je veľmi pekný. Moja mama a otec sa zobrali. Sú vzatí. Anne je mama. Annem. Moja mama je Annem. Ve. Babam. Otec je baba, môj otec babam. Evli. Dedemin iki torunu var. Ben ve abim. Doslova existujú dvaja vnukovia môjho detka, ja a moja a môj starší brat. Takže môj starý otec má dvoch vnukov. Mňa a môjho brata. Nie som slobodný, nie som single. Ben. Bekar. Değilim. Üç kuzenim, ben ve kız kardeşim anneannemin torunlarıyız. Tri. Sesternice, alebo traja bratranci. Ja a moja sestra sme vnúci mojej babky. Takže moji tri. Moji traja bratranci, ja a moja sestra sme vnukovia mojej starej mamy. Sme slobodní, ale plní. Biz. Biz. Bekaris. Bekaris. Ale. Ama. Plný. Tokus. Duo. Si. Ty nie si single. Ty nie si slobodný. Duo. Sen. Bekar. Değilsin. Tvoja stará mama nosí okuliare. Anne, stará mama. Anne, tvoja stará mama. Okuliare. Gözlük. A nosí. Takáš. Má troch bratrancov. Jeho traja. Onun. Üç. Bratranci. Kuzeni. Existujú. Váš. Je tam kuzeny, pretože tu máme privlastňovaciu konštrukciu. Onun kuzeny. Vlastník, vlastnený. Môj bratranec je syn mojej tety. Kuzenim. Kuzenim. To je ten môj bratranec. Mojej tety. Teyzemin. Syn. Oğlu. Teyze je teta. Teta z matkinej strany. Teyzem moja teta. Teyzemin genitívna koncovka. A tu máme privlastňovaciu koncovku. To U
čo bolo pôvodne v slove syn, oul, vypadlo. Moja mama a moja stará mama sú na pláži v júli. Annem. Annem. Ve. Ve. Anne annem. Anne annem. V júli. Temmuzda. Na pláži. Kumsaldalar. Jeho stará mama nosí modrú sukňu. Anne Anne si mavi, mavi. Bir etek, etek. Gier. Tvoj starý otec je otec tvojej tety. Deden. Deden. Tvojej tety. Teyzenin. Otec. Babasıdır. No aj to všetko. Moja stará mama je matka môjho otca. Takže baba anem. Baba anem. Lebo je to stará mama z otcovej strany. Je môjho otca matka. Otec je baba. Môj otec je baba. M. A genitív baba min. Baba min. A teraz matka. Anne annem. Je anne annem. Anne anne. Takže moja stará mama je môjho otca matka. Ja to som dal zlú koncovku, pretože to má byť tá privlastňovacia konštrukcia. Vlastník je otec a otec vlastní ako keby mamu. Mama je Anne, privlastňovacia koncovka Anne si a osobná koncovka Anne si dir. Moja stará mama je môjho starého otca žena. Anne annem. Anne annem. Dedemin. Dedemin. Dede, dedem, dedemin. A žena karisidir. Karisidir. Môj starý otec má dvoch vnúkov, mňa a môjho brata. Dedemin. Dedemin. Lebo to bude v tom tvare, že existujú dvaja vnúci môjho starého otca. Preto tam máme tú genitívnu koncovku. Dedemin. Iki. Iki. Torunu. Torunu. Var. Var. Tu máme privlastňovaciu koncovku U. Vlastník. Vlastnený. Ja. Ben. A. Ve. Môj brat. Abim. Abim. No a ešte si opravím tú chybu. Moja stará mama je môjho otca matka. Stará mama z otcovej strany, takže baba anem. Baba anem. Môjho otca. Baba min. Baba min. Anne sidir. Anne sidir. A sme na konci.